Filozóf Montaigne presadzoval obmedziť neúčinné bifľovanie. Deti si podľa neho majú tvoriť úsudok sami. Odmieta výučbu v tradičných školách a usiluje sa o osobné vzdelávanie. Jedna zapálená učiteľka Helen založila v USA školy s tzv. Daltonským učebným plánom. Deti majú povinnú sadu znalostí, vyhradený mesačný program práce, ale ostatné je na ich vlastnej zodpovednosti. V Japonsku vznikla škola, kde sa výučba sústredila len okolo jednej kravy menom Nancy. Trieda mala za úlohu sa o ňu spoločne postarať. Všetky ich predmety boli naviazané na túto tému. Na Slovensku sa rozbehla reforma vzdelávania, ktorá sa chce zbaviť bifľovania, dať väčšiu voľnosť školám a rozdeliť výučbu na 3 cykly. Učiteľ už navyše nemá byť v úlohe nespochybniteľnej autority. Za vzor si berie napríklad reformy v Estónsku. Zmena je naozaj veľmi, veľmi potrebná. Svet sa neskutočne zmenil a je potrebné zmeniť myslenie mnohých ľudí, nielen žiakov, rodičov, ale aj najmä učiteľov. Na mňa je tá zmena príliš malá, opatrná. Ja sa pohybujem v slovenskom školstve 40 rokov. Ja nepamätám reformu, ktorá by sa neriešila obsah a riešila metódy. Proste my sme tým obsahom posadnutí. My sa budeme donekonečna hádať, či sa majú zlomky učiť v 6. alebo v 7. triede, pričom ich učíme tak blbo, že je to úplne jedno, lebo proste my sa vlastne len bavíme o tom, či tie zlomky nenaučíme dobre 6-akov alebo 7-akov. Miesto toho, aby sme sa bavili o tom, že ako tie zlomky naučiť dobre a potom už je jedno, že koho. Hej? My sme v situácii, že akékoľvek kurikulum by vzniklo, a platí to aj o tom, čo teraz vzniká, tak naň budú mať ľudia rôzne názory, dokonca aj odborníci. Myslíte na to, keď budete počuť proste kritiku na tú reformu, že oni to fakt mali ťažké? Lebo tam je 30 ľudí, ktorí sa má dohodnúť na tom jednom predmete a keby ešte tieto veci brali do úvahy, tak už fakt neviem, ako by sa dohodli. Proste tvoriť kurikulum je istá špecifická disciplína. To, že ja som profesorom biológie na univerzite, to len znamená, že perfektne rozumiem biológii a robím ju povedzme vedecky. Ale pokiaľ on proste nevie, aké sú svetové trendy, čo zistila pedagogycká veda za posledných 20 rokov o tvorbe o kurikulu, o obsahu, pokiaľ nevie, ako je to v iných krajinách, aká je jeho kompetencia tvoriť pre celý školský systém kurikulum. Ľudia, ktorí sú súčasťou autorských tímov, ktoré tvorili tie nové kurikulá, majú za sebou pomerne bohatú skúsenosť s účasťou v rôznych medzinárodných projektoch. Sú to ľudia, či už zo základných škôl, stredných škôl alebo vysokých škôl. Každý si prináša nejaké to svoje poznanie toho, čo videli, že zafungovalo v niektorej krajine. My vlastne tu nemáme tento typ odborníkov. To je curricular studies, to je normálne proste časť pedagogiky, ktorá sa v zahraničí študuje. Tam oni majú ľudí, ktorí celý život sa venujú problematike tvorby kurikula. My takých nemáme na Slovensku, možno ani 3. Proč vlastně se na té reformě přímo jakoby nepodíleli nějací zahraniční odborníci? Dobrá otázka, asi mohli. A že proč tak není? Nepamätám si, že by to niekto priniesol. A môže to byť naša chyba, že to nikto z nás nepriniesol, ale je to proste tak. Ministerstvo to robí dosť narýchlo, čo ale ja chápem, že teda sú tam nejaké rozpočtové obmedzenia, časové obmedzenia, volebné obdobia a podobne. Čiže všetky tieto veci určite vplývajú na to, ako sa to dá dobre zariadiť. A pri tých časových rámcoch, aké boli zvolené, sa to asi nedalo urobiť významne lepšie. Nemám ilúzie a aj by som veľmi rád akože manažoval očakávania všetkých, ktorí si myslia, že teraz sa všetko zmení. Nezmení sa, tá zmena bude postupná, budú sa k nej ľudia pridávať postupne, niektorí vydržia rezistentní až do dôchodku, ale to neznamená, že neuvidíme zásadnú kvalitatívnu zmenu vzdelávacieho systému ako celku. Faktom zostáva, že reforma nechce zachovať súčasný stav vecí. Je bez pochyby krokom vpred. Our first national curriculum
was adopted after the collapse of the Soviet Union in 1996. So I would say maybe Estonia has been quicker to adapt and make some changes than some other countries, particularly bigger countries, because changes are just easier to make in a small country also, let's face it. Viete, my na Slovensku nie sme schopní nič, čo si naplánujeme a vymyslíme, poriadne zrealizovať. Trošku sa bojím, že to bude problém aj tejto reformy. Akože nie, že by to bolo ľahké, tak keď chcete 80 000 ľudí presvedčiť, aby od zajtra niečo robili inak, tak to nie je úplne ľahký job. Je to naozaj veľmi, veľmi náročné. Avšak je to možno dané tým, že učitelia sú proste naučení tým, že proste stále niekto chce po nich nejakú zmenu a nikdy nemali čas sa na to pripraviť a jednoducho sú už od prírody nedôverčiví. V 2008 sa hovorilo, že ministerstvo robí reformu a stále sme na minus druhom poschodí. Teraz hovoríme, že ministerstvo umožňuje a pozývame vás, poďte urobiť s nami. Máte RCPUčko, vzniknú nejaké metodické príručky, ale to všetko sú len podporné činnosti. Vy prinášate tú reformu do tých tried. Regionálne centra podpory učiteľov začali vznikať pred 3 rokmi, celkovo ich bude 40. Ponúkajú rôzne workshopy, prednášky, facilitácie kolektívov. Cieľom toho postupného zavádzania zmien každé regionálne centrum má určitý počet mentorov, mentoriek, ktoré chodia do škôl za svojimi mentees a spolu prostredníctvom mentoringov podporujú silné stránky tých mentorčiat a snažia sa potlačovať tie slabšie stránky. Oceňujem ťa teda za tú sebareflexiu, že si vlastne tú hodinu prešla, zistila si, že kde sa stal problém a prečo a že si vlastne na tom postavila celú tú ďalšiu hodinu. Paráda. Takéto upokojovanie detí, nepláš sa, nič sa nedieje, že to nestihneš, pretože sme tu na to, aby sme sa niečo naučili, čo umožnilo dosiahnuť úspech každému jednému dieťaťu. Naučilo ma to inak rozmýšľať a inak sa pozrieť na tú hodinu. Že ja tam nie som ten, ktorý sa má postaviť pre tie deti a vykladať im niečo, ale hľadať aktivity tak, aby tie hodiny boli pre decka zaujímavé. Keď som nastúpila zo začiatku, tak som riešila to, že som mala pocity, že po tých žiakoch viac menej kričím. Vlastne odkedy pracujem so Zuzkou, tak vždycky, keď stíšim, tak tie deti si nejako uvedomujú, že aha, stíšime sa aj my, lebo niečo sa deje. Keď oni povedia, že takto to funguje, zažijú si to a bude sa to naozaj šíriť ako zdieľanie dobrej praxe, tak podľa mňa vtedy to bude jednoducho fungovať. Reforma teda učiteľom nič nenariaďuje, namiesto toho vsádza aj na ich vlastný záujem o zmenu svojich metód. Okrem toho sú v pláne nové metodické príručky či učebnice šité na mieru 3 vzdelávacím cyklom. Asi sa toho zmení veľmi málo. 70 000 učiteľov, ktorí pracujú v regionálnom školstve, je veľká masa. A aj keď ministerstvo zariadilo nejakú podporu, regionálne centra a podobne, tak to nie je dostatočné na to, aby sme v krátkom čase vôbec motivovali ľudí, ktorých sú naozaj desiatky tisíc. Istá časť nadšených učiteľov, ktorí to vítajú a vidia v tých zmenách navrhovaných nejaký posun, tak tí sa toho chopia a tí to robia. Ale my keď to chceme nazývať reformou, tak sa to nemôže týkať 1000 učiteľov, ale sa to musí týkať 60 000 učiteľov. If you want to scale this reform like to more schools, it's not possible to scale it just based on volunteers. Mentoring nemôže byť povinný, pretože všetko, čo je povinné a nakazané z vrchu, myslím si, že každý človek, že keď je niečo povinné, tak má k tomu taký ten nejaký proste ostentatívny vzťah, že nie, že jednoducho nie. Reforma, ktorú ministerstvo nariadí, tak školy ju vykážu, ale reálne sa v tých triedách až tak veľa nezmení. Problém nastane vtedy, keď behom, ja neviem koľkého roku, 2, sa tí nadšenci na tých školách už ako keby preškolia. A teraz už tí mentori sa im uvoľnia kapacity a chceli by sa venovať tým ďalším a tí povedia, že ďakujeme, nechceme. Škola, ktorá sa rozhodne nekontaktovať RCPUčko, lebo si myslí, že podporu nepotrebuje, tak ju nedostane a nikomu to nebude vadiť. Hej? A v tomto ja vidím veľké riziko. Budú školy, ktoré do toho nebudú chcieť ísť, ktoré budú ignorovať možnosť
dostať podporu od RCPU. Bohužiaľ, to budú práve tie školy, ktoré by ju najviac potrebovali. Napríklad naše Martinské, teda centrum, má aj takých učiteľov zo škôl, ktoré nechcú spolupracovať, ale ten jeden učiteľ spolupracuje. A už vidíme, že to proste ide ďalej. Čiže toto je možno jedna cesta, že sa vytvárajú v tých triedách, zborovniach tie ostrovčeky pozitívne deviácie, ktoré to budú potom šíriť ďalej. To, čo si povedal vo svojom poslednom vstupe, je nebezpečne prestrelená ambícia. To ja vidím o 10 rokov, možno neskôr. Hej? Ale dovtedy my potrebujeme sa dostať akože od tých inovátorov k tým rýchlym skorým osvojiteľom. To je dokopy nejakých 17-18% učiteľov škôl. No a potom sa dostávaš k tej skorej väčšine a keď do tej skorej väčšiny prenikneš dostatočne hlboko, tak v tej chvíli už tie zmeny sú väčšinou nezvratné. Tam už máš na svojej strane tú kritickú masu. To už potom je len otázka času, kedy sa to nabalí. Ty si povedal, že nemajme prehnané ambície, poďme robiť s tými, čo chcú. To znamená ako keby, že budeme radi, keď získame na každej škole 40% učiteľov. Tých 40% tých dobrých a nadšených, ktorí začnú spolupracovať s RCPUčkami, nezlepší kvalitu škôl. Hej? Tak ako orchester, v ktorom hrajú traja falošne, nezlepší to, že sa budeš venovať ešte viac tým najlepším. If we want some change to happen on more than one teacher level, the whole school needs to be involved somehow, and the school leadership also. Poznám kopu riaditeľov, ktorí proste mi povedia, že ja som veľmi chcel hejného metódu zaviesť vyučovania matematiky, ale tuto moji dvaja matematikári povedali, že nie, že oni nechcú. A tým to skončilo. A to je asi dobré. Lebo keby ju robili na silu, tak ju budú robiť zle a nebude to mať žiadny efekt. Čokoľvek sa v škole deje, tak je veľa spôsobov, ako to robiť dobre. A bohužiaľ je väčšinou aj veľa spôsobov, ako to robiť zle. Ja si myslím, že učiteľ by mal mať slobodu vybrať si ktorýkoľvek z tých dobrých postupov. Ale učiteľ by nemal mať slobodu vybrať si ktorýkoľvek z tých zlých postupov. Estonia is a country where the autonomy of schools and teachers is highly valued. Schools and teachers can make a lot of autonomous decisions. But of course, autonomy is only good as far as the people who make these decisions are qualified and are responsible. Akú motiváciu má konkrétny učiteľ, aby čokoľvek zmenil na tom, čo robí? On to nejako robí. Väčšinou, keď niečo robíš 5 rokov, tak už to máš tak zautomatizované, že to od teba chce minimum energie. A teraz niekto príde a tlačí na teba, alebo ťa motivuje, ťa láka, jak nezletilo na šterky, že rob to inak. Spätný väzba, keď chodíme na workshopy, tak je tam vždy taká položka, že chceli by ste individuálny mentoring a častokrát tam nachádzame tak, ja mám za sebou vysokú školu, ja už nič nepotrebujem. Pre mňa tá jedna z tých motivácií, ktorú aj my sa snažíme komunikovať učiteľom, je to, že sa vráti tá radosť, tá pohoda do tried, ale zároveň to bude radosť a pohoda, ktorá bude k niečomu viesť, tomu vyššiemu, možno aj k tým lepším vedomostiam. Učitelia musia pochopiť, že keď budú decká zvedavé, keď budú motivované sa učiť, aj im sa bude učiť ľahšie. Ako dlho budeme čakať na dobré školy? Ako dlho budeme čakať, že kým budú všetky školy dobré? Viac ako 10 rokov. Ako dlho budeme čakať na to, kým bude 30% škôl dobrých? Ja si myslím, že do 5-6 rokov sa to môže podariť, keď sa nám podarí udržať ten nastavený kurz a to nastavené tempo.